Ako ste si mohli všimnúť, alebo ako určite viete, tak OpenAI je firma, ktorá stojí za najpopulárnejším chatbotom, najpopulárnejšou AI aplikáciou od ChatGPT. OpenAI robí jeden deal za druhým a je na výslni celého AI industry v Amerike. Prednedávno urobila deal s Nvidiou a dneska robí deal s AMD. Dôležité je si uvedomiť, že AMD ťahá za kratší koniec oproti NVIDii, kedy NVIDIA za posledných pár rokov takmer 10-násobila svoje tržby, pričom AMD a ich tržby rastú rádovo v desiatkách percent. V prvom úryvku videa, ktoré si za chvíľočku pustíme, bude najprv hovoriť Brad Gerstner, ako som povedal, a potom bude Jason vysvetľovať trošku detaily toho dealu, k čomu sa vôbec OpenAI a AMD zaviazal. OpenAI sa dohodlo s AMD na 10 rokov, že odkúpi alebo využije čipy AMD, konkrétne ich čip MI350 a postupne bude budovať datacentra a dátové kapacity. Po dobu 10 rokov chce implementovať až 10 gigawatov GPU čipov a od AMD získa opciu na takmer 10% spoločnosti. Akcie AMD na základe tejto správy vyleteli takmer o 25%, to znamená, že každý akcionár AMD určite túto správu ocenil.